Takže ahojte, jsme tu na prespavačke. Mám tu světlo, že by to bylo vidno. Takže je tu Liam. Čaute. Ja mám tiež YouTube kanál Liam Lentil, daj odber. Mám IG Crossman Crossboy a Facebook takisto a Messenger takisto. Napíš Super. mi. Dobre, Nina. Čaute. Dobre. A tu skús. Ahoj. Laura. Tu hrá nejaké Snake EO. Dobre. A Filipko. Ale vám chcem ukázať výzdobu. My už sme fosili. Som skoro spadla. Takže tu tak má Filip posiel. Samozrejme, on musí mať niečo special, jak furt. A tu tak máme výzdobu pre Filipové narodeniny. Takže on bude mať 6 rokov. O týždeň, len to chcel týždeň skôr. Takže ahojte všetci a dobrú noc. A dajte odber. Dajte odber na Party Sisters a dobrú noc. Dajte aj Liamovi.